Hola! Som Max Game a Happy Wheel zase bude. Takže za jeden deň dve videa budem. Lebo sme veľa meškali, takže hneď. Teraz ide niečo iné. Teraz quiz. Som veľký Google fan, takže... Google Man TV quiz. Z akej hry bol Gogové prvé videá? Minecraft. Či Amnesia? Minecraft, takže. Super, viem, že som. Ako sa volajú Gogoví psi? Maggie Maja. Maggie Agata. Dobre, tak dobre. Ne! Dve roky, takže dobre som to skočil. Je Gogo super? Áno alebo áno? Takže dáme áno! Hádam, tu bude dobre. U tebe je čo ti ho? Dáme radšej áno. Alebo double. A máme to! Ďalej. Demo, nechceme demo. LOL! Nehyb se, okej. Okay. Woohoo! Letáme. Počkaj, toto je quiz. Ok, môžeš sa pohýbať. Koľko centimetr meria Gogo? What to mám už? 195. Áno. Mám skočiť a nehýbať sa. OK. To sa nedá, lebo to sa samo hýbe. Kde ma to zas vyhodí? To nejako presne naurobili. Presne. Tak. Pip. Kedy vydal Gogo prvé video na kanáli Gogoman TV? To je nejaká sranda. Aň? Aj tak to bolo správne. Pecko. Banda. A bolo to správne, lebo druhé by sme spadli. Z akej hry Gogo nenatáčal vy... Pardon. Nechce mi zastať. Z akej hry Gogo nenatáčal videa na kanál Gogoman TV? Call of Duty Black Ops natáčal Team Fortress 3 2. Nenatáčal, takže toto by to malo byť do prdele. OK. Tu sme sú tak veľa, takže toto bude posledné. Od Goga. Gogo ďalší. Jaké je tvoje obľúbené barva? Oranžová. Gogo má oranžovú. Jaký je tvoj najobľúbenejší americký prezident? Obama. Obama Gangnam Style. Kto je tvoj najväčší nepriateľ? Mocka, ktoré se druhú... Ne, ja som... A bolo to správne. A druhé bolo Smusa. Je Gogo super? Áno. Áno. Tak áno. Dáme áno. Victory! OK, teraz, ak to nájdem. Dochľa to nehra. Ja som to vedel, ale som to musel skúsiť.
Tak. Ani se vlastně to nehrá. Já jsem to věděla, ale aj tak to zkusím. Smusa. OK, dáme... Dobrý. OK, zároveň na to a pojďme ji nerobiť. Minigame demo. Co to hráli na... Ne. Oh, ne. Moje obľúbené. Hit me! Jo. Aj som nemusel všetkých trafiť. Nothing, win. Ne, nech sa skočil, ja som skoro skočil do... Nothing. A chcem vyhrať, takže skočím do vyhrať. Mali by sme tam loptu dať, ale skočím radšej, lebo... Ne, dal som do nothing. OK, sprostosť. Speed down. Welcome, good luck. A tank. Slow, oh slow. Slow! Ne! Touch! Už ideme slow. No, ešte si aj sadneme do malého. Počkaj, malého sme už kde nahali. Stojka! No tak tu zastaneme. Okej, robme, že sme vyhrali. Slow motion goal. Brána. Dostal som gól. Ne. Hej. Počkaj. Najlepší brankár. Gravitácia. Ja som to vybránil. Takže poď. To neviem. Neviem to. Tu. Pia. Aha. Ha. Pome. Long spike fall. Oh, ne. Už ne. Také to ne. Náš lepší. Starší, oveľa lepší kamoš. Je tu. Si toto vyhráme. Je pán. A prežili sme tu ešte aj. BMX Drive. Okay. Ale už máme 9 minút, takže to skončíme. A keď sa vám video páčilo, dajte like, koment, odber. Hádam, všetci dajte odber, ktorí si toto pozriete, prosím. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce asi s novou hrou alebo ďalší Happy Wheels, takže bol som Max Game a ja sa teraz lúčim s vami. Hola!